Zdravím, vítajte na našom podujatí vo Svetom Antone, v dni svätého Huberta. 8 € bude parkovné. 8 €? A to kde som? V Bojniciach? Nie v Bojniciach, vo Svetom Antone, len to je súkromný pozemok a my sme si to museli prenajať a... Nedám žiadnych 8 € za toto. 2-metrová tráva, keby aspoň pokosené bolo. Ale ja za toto proste nemôžem, ja som tu prvý deň dneska zamestnaný. 8 € proste mi povedal, že mám pýtať, tak pýtam. Jednoducho tam na konci dediny je ďalšie parkovisko a tam je 4 €, ale je to 7 km. 4 € zaplatím a sem idem. Pome, nezdržuj! Počkajte chvíľku, prosím vás. Čo trúbi tam? Či má vytrhnúť tú trúbu? Čo tu deje? Čo tento tam kar zdržuje? Nevie zaplatiť parkovne, alebo čo? Prepáč, len títo sedláci z dediny to proste nevedia zaplatiť parkovne, to 8 € a to jemu je veľa. Tak niekde na konci dediny a tam nech 7 km kráča, dement. Čo je to za sedliaka? Pome! Dobre, ty nezjab! A tie pásky dávaj tam radšej. Čo trúbi, tento zošitol? Počkajte, zavrite dvere. Nie. Ondrej, veď sa to kopí, už je tu tretie auto, pome! Čo za problém? Ospravedlňujem sa, ale to je úplný sedlak, to nechce zaplatiť peniaze a to sa ani nepohne. Dopredu choďte! To niekde pešo, tak radšej počkajte sekundu, ja to poriešim. Auta sú tu, pome! 8 € za tým chalanom oranžovom, pome! Neviem sa otočiť aj veď. Pani, počkajte. Pozor, veď tak tu ako chcete prejsť? Ich musíte nechať prejsť, ja to nemám proste ako urobiť. Tam chlapi na mňa trúbia, cúvnite, keď tak neplatíte, musíte počkať, kým oni zaplatia a idete preč. Nechceš zaplatiť, tak hýbaj do piči a to zaplatí. Trúbky, čo tam robíte vpredu? Švolko, čo robíš ty, Fabi? Cúvať, pomaly, nevrč tu. Pome. Koľko sa tu platí? 8 €. Nech sa páči, to je dobré, nie som ako tento žebrák. Ďakujeme krásne, môžete ísť. Tu zdržuješ pol hodinu, nemáš peniazy. Čo tu zjapeš? Za to, že máš klímu, tak si frajer, alebo čo? To je jedno, keď sa ti nepáči, dovidenie. Odvíďke ma volá. To je proste taká sedlačina. Musíte robiť problémy, choďte. Poďte, zaparkujte za oranžovým, ten vám povie kde. Pome. Nabok, ďalšie auto ide. Zdravím, 8 €. Dobrý, nech sa páči. Ďakujem. Pani, ale ja vám nemám vydať. Sekundu, pozriem sa. No to je dobré, to nechajte tak, úplne pohodička. Dobre, pane, môžete zaparkovať s tou Octaviou škaredou pre... Môj klobúk je škaredý, ja teď... Čo má s mojím klobúkom? Čo je na ňom? A dobre, daj ty s tou finou. Nebudem takto trpeť takýto ľudí. Choď preč. Ja toto proste nebudem tu robiť dneska. Končím.